Keď vidím človeka sa olizovať so psom, tak chcem volať ani neviem na akú inštitúciu, že či sociálka alebo PETA. Ferry číta hromadu novín a tých volovín, čo Ferry číta. Tisícky stránok, čo dodal mu stánok, čo Ferry číta. Nový čas pravdu, my máme srandu, keď Ferry číta, Ferry číta, Ferry číta. Novín sú Ferry číta, novín sú kopy aj horoskopov viní Ferry číta. Aj na záchode to, čo je v móde, vždy Ferry číta. Tie magazíny, čo skrýva v skrini a potom číta, Ferry číta, Ferry číta. Hlásku za hláskou, ide to ťažko, no Ferry číta, potom je... Welcome to another episode of Hello Cloudy podcast by Hello Cloudy, hellocloudyspol.com. Ďakujem vám veľmi pekne za vaše sympatie a rôzne typy ako keby emócií ku mne. Je to naozaj skvelé. Robím to pretože keby to nedám všetko zo seba von, tak budem musieť trpieť moja rodina a nikto iný. Takže dneska si ideme povedať agendu, pretože máme tu niečo na rováši. I still feel like shit, pretty much. Ja neviem, čo je vonku. Počkajte, však tá agenda, Krista. Vzťahy. Vždy mám pravdu, veľmi dôležitá téma. Party, 30.10. Halloween v hradnej reštaurácii. Prosím, čo? Halloween land? Excuse me? What did you just say? Halloween land? Organized by me, Hello Cloudy, 30.10. Prosím? Áno, to všetko sa bude diať. Recyklované sáčky na hovná pre psa. Toto by som naozaj chcela rozobrať, pretože nerozumiem konceptu tejto veci, to si hlbšie prebereme. Ďalej, tararirara, birirarara, pročko, toho sme mali, to ešte sa chcem k tomu niečo opýtať. Krúžky, pes. To pôjdeme k tým sáčkom, pes pred dieťaťom. Áno, tak, dobre, takže máme to. Počúvajte ma teraz. Taká vec jedna. Začneme čím? Jožom Pročkom. Toto Ferry číta je jedna z pesničiek, ktoré on mal v albume v 90. Počkajte. Jožo Pročko album. To si tu dáme, že Jožo Pročko album pesničky. Počúvajte, ja som mala kazetu a ja som naozaj jedného času počúvala Joža Pročka. Niekto počúval NSYNC, Backstreet Boys, Horky, že slyš, že som počúvala aj ja, hej. Najmenej 100-krát som ti vravela, nejedz ten žltý sneh. Tento album bol brutál. Ostatné sa mi až tak nelúbili, ja nesom úplne taký ten rockový typ. Jožo Pročko, CD, máme sa fajn, dude. I can't. Jožo Pročko, máme sa fajn je jedno z najlepších CD-čiek, albumov, platinových coverov, aké kedy v živote vyšli, za tým si stojím. To je niečo neuveriteľné, ako by povedali v Košicách alebo na Prešove, niečo neuveriteľné. No, takže ja keď som mala 12, ja som mala CDčko a aj kazetu. Jožo Pročko, máme sa fajn. Ja si to reálne idem aj kúpiť. Tuto sa to dá na Music Records dokonca kúpiť. 5 € stojí CDčko. Takže, máme sa fajn. Slovenská rally. Ježiši Kriste, to sú tak dobré pesničky. Familia, Evo, Les, Blondína z Kravína. A to sú všetko vymyslené texty na pesničky, ktoré existujú, ako napríklad Felicita versus Ferry číta. I love it. Jožo Pročko bol vibe. Ja si to myslím, len potom sa to tak trošku posralo, lebo všetci sa furt šláhajú do politiky, ale Jožo, rok vydania 2000. Rozumiete ma, ja som mala kazety, že Christina Aguilera, Britney Spears a Jožo Pročko. I'm sorry, this is how it is. It is what it is. I'm just gonna say it. It is what it is. Pročko bol jednoducho naozaj môj... On ma vytiahol z nejakých zlých nálad, keď máte 12, 13... Počkaj, 2000 roku, 89... Áno, 11.
11 rokov som mala. Toto si musím rozopnúť. Počkajte. I gotta do what I gotta do. Inak vymyslela som pesničku, počúvajte ma. I know that I look like shit. Už neviem tú melódiu, ale text bol I know that I look like shit. What to do with it? I just have to own it. Something like that. Whatever. Počúvajte ma. Poďme si zaspievať ešte jednu. Ježiš, umba, no ako ideme na to, to je normálne, že politická pesnička, ideme na to, hej. Dievčatá, ktorá z vás je vydatá. Familia. Familia není tak dobrá. Počkajte, Slovenská rally. To je absolútne top pesnička. To je kvázi na Slovenská rally, Jožo Pročko. Slovenská rally, áno. Aha, je tu aj video. Wow. Čakať? Áno, je to tu. Kto má fáro, ten je smelý. Na buráku mestom trieli. Začína sa Slovenská rally. Ten, kto vlastní naftu k beli, aj kto má z koláča diery, každý jazdí slovenskú rally. Tak. Z ulice sa stáva každé ráno ring. Všetci, ktorí majú svoje autá na leasing, chcú byť vždy prví v cieli. Nech žije slávna rally. Rally. Poprdeli rally. No počujete ma. Jožo Pročko možno inšpiroval nejakú tú moju tvorbu pesničiek a textov. Lebo naozaj tie texty, čo sa týka tejto tvorby, sú absolútne akože brutál. Rozumiete ma, že už v 2000 mali všetci Slováci auto na leasing. Rozumiete ma, mali na leasing, lebo už vtedy to bol ako keby ten status toho, že mám ja novú Škodovku, ale je to na leasing, nemám to jak platiť, musím si zobrať provident, ale mám to. Mám to pred tým domom svojím, pred tou bytovkou. Dobre, počúvajte, vzniklo jedno video, to ste si všimli minulý týždeň, to bude taká séria, že Boh stvoril dačo. Veľmi sa mi to ľúbi, samozrejme koncept nie je môj, priznám sa, není to ani z AI, je to inšpirované, proste týpek aj na YouTube robí, že keď Boh tvoril rôzne rasy psov, toto je na ten istý koncept, trošku som to zdramatičnila, to nazvime. No a to video má 800,000 videní. Ja som vedela, že to... Pozrite, ja viem, čo to spraví to video. Hej? Ja robím veci niektoré, ktoré trošku tak poškádlia tých ľudí, že viete, takých tých ľudí, ktorí volia rôzne strany, tak ich to tak... And it feels so good. Počujete, je taká funkcia na Facebooku, že vy vlastne automaticky šerujete všetko na Facebooku. Viete, čo tým myslím? Že ja čo postnem na Instagram, tak to sa automaticky postne na Facebook. Je to celkom dobrý marketingový tool, že automaticky máte content aj na Facebooku, aj na Instagrame. Čiže úplne, že paráda vec. No, a teraz, čo som chcela tým povedať? Ja som toto video vedela, že keď dám na Facebook, shit will go down. And it went down. It went bezonkers. It went fucking bezonkers. Toľko komentov, ktoré som si na seba vypočula, že ty jedna Šimečková sekretárka. Ako najviac ma pobavil Šimečková sekretárka. Samozrejme, že áno, dementka potrebuje na seba dať pozornosť. Proste strašne veľa nadávok, akože strašne som sa zabavila inak, čo není úplne zvykom u mňa, lebo ja sa viem dosť tak akože nasrať na komenty a chcela by som odpisovať, že tvoja mama je a takéto, čo nemôžem úplne. Viete, čo tým myslím, že to je na tom to, že ja možno vystupujem na tom Instagrame viac slušnejšie, ako v realite som. Hej, to tak proste asi je. A v tomto podcaste si myslím, že vystupujem tak akože asi jak som, hej, že tu aj nadávam a tak, ale reálne na tie komenty, ktoré mne niekedy píšu, niektorí, nemám veľa hejtu, ale tak toto bolo jasné, že čo to vyvolá, hej.
Jednoducho toto video bolo absolútne jasné, čo to vyvolá. Tí, čo ste to nevideli, je to proste na mojom Instagrame aj na Facebooku pod Hello Cloudy, je to, že keď Boh vytvoril Slovákov, o čo išlo, hej, tak som tam proste vyobrazila tie najväčšie negatíva nášho národa a proste, že tak boli stvorení Slováci. Sorry, ale tak áno, tak nešla som do pozitív, že áno, tak zmysel pre humor máme, dobre, ale tak neviem, to je tak celé. A ja mám strašne niekedy chuť, keď mi niekto napíše, že ty dementná blbá pi. A ja mám strašnú chuť napísať. A ja viem, vy sa môžete teraz fakt byť pobúrení. Ale ja mám strašnú chuť napísať, že tvoja mama. Lebo čo mi na to napíšem? Si myslíš, že ja som presne ten typ človeka, ktorý bude, že ale takto sa nespráva slušný občan Slovenskej republiky. Je, že neznášam tieto komenty, že niekto niekoho pošle strašne primitívnym vrakúnskym spôsobom dopy. Viete, čo myslím? Že ty lobogo je jedno vydrbané a niekto tam ide strašne akože moralizovať, že kde sa podiela slušnosť v tejto krajine. Reálne, že takému človeku nemáš čo iné napísať ako choď dopy. Viete, čo myslím? Že ja viem byť aj na tomto leveli, že idem sa baviť s absolútnymi kapacitami, viem nastoliť nejaký proste tone of voice, but I can be fucking low, bitches. I can be low. Really low, okay? Because my parents were raised by the streets, if you didn't know. My parents do not have university. No. Takže ja mám ten street style in my blood, hej? Čiže keď mi niekto napíše, že ty liberálna pi, tak ja mám chuť povedať, že tvoja mama je. Ani ne liberálna, ale je pi. No, tak čo mám robiť? No, je to tak. Proste vychádza to zo mňa. Nemôžem to napísať, lebo rozumiem, že ľudia na to nejsú pripravení a nechcú, aby som sa znížila na ten level, ale veľakrát mám chuť sa strašne znížiť na ten level. Rozumiete ma? Ja som tiež len I'm just a girl. I'm just a little girl living in a lonely world. Hej? A ja sa chcem konektnúť na tento nižší level niekedy. Ja nechcem byť vždycky ten high level. Mňa to nebaví. Ja chcem byť proste niekedy ten low level a poďme si teraz vynadať do ku a poďme si nadávať na svoje matky a potom sa ti začnem vyhrážať, že si ťa nájdem cez IP adresu a dojdem do toho Pentagonu a ja ťa Toto ja mám niekedy... Ja mám toto chuť, naozaj mám na toto niekedy chuť, tak jak mám chuť na Pringlesky, na Haribo cukríky, na rôzne junky, ktoré viem, že nie sú pre mňa dobré, takisto mám chuť na takúto formu komunikácie, ktorá je naozaj že na úrovni slimáka, hej? Že je slimák, ktorý má len tú jednu nohu, na ktorej sa plazí, ďalej to nepôjde, je to veľmi primitívny spôsob života, skôr vegetatívny ako nejaký aktívny, hej? Ale je tam nejaká metamorfóza, takže dobre. A toto ja mám chuť. Ja mám chuť aj na takéto jednoduché veci. Ale nemôžem si to dovoliť, lebo Hello Cloudy je proste už nejaké brand meno, ktoré si to nemôže dovoliť. No, tak a čo mám teraz robiť? No, takže som sa zapeklila. Hej? Whatever. Napríklad Katežinka, pozdravujem, ona super, ona si to tam môže dovoliť, lebo si vybudovala takú značku, že si to tam môže dovoliť, ale ja to nemôžem dovoliť. No, video má veľa vzhliadnutí, vytvorilo naozaj akože veľmi dobré také zrkadlo pre tú situáciu a spoločenské vrstvy, ktoré sa nad tým možno zamysleli, hej? A to ma ďalej dostáva k ďalšiemu bodu a to je taký vážený, že presne, poďme si to rozdeliť na drobné, hej? Ja tam hovorím, že sa tvárime, že sme národ nejaký akože súcitný, štedrý a ako keby taký ľudský. To je všetko fake. Dude, it's all fake. What are you fucking talking about? Hej? Mne vadí napríklad, viete, čo mi vadí na mojich vzťahoch? Čo sa týka ľudí, zvierat ani ne, hej. Ale čo sa týka vzťahmi s ľuďmi, ja to tu vnímam, že mi to začína tu zase vadiť a keď mi niečo začína vadiť, tak väčšinou zdvihnem kotvy a idem do pi. Už som to spravila dvakrát, spravila som to, keď som išla do Ameriky, spravila som to, keď som išla do Amsterdamu, že proste ma to tu nebavilo. Ale ja viem, že ja mám rada, však v predchádzajúcej epizóde
dve dozadu som sa úplne vyjondila na tom, že jaká je Bratislava skvelá, ja si za tom stojím, ale proste mne vadí to, že ľudia nechcú s vami hangoutovať. A ja neviem, či to je problém mňa, ale že unofficially hanging out. Viete, čo tým myslím? Že teraz tu by mohol niekto sedieť a len tak by tu so mňou bol a len by tu tak so mňou bol. Viete, čo myslím? Že my nie sme ten národ, ktorý neoficiálne trávi čas s ostatnými ľuďmi. Príklad, hej? Ako tam príklad tak, aby človek nevedel, že to hovorím o ňom. Počkať. Ako to spravím? Spravím to tak, že... Dobre, už viem. Tak. Stretla som jednu moju známu, hej, s ktorou mám vzťah taký, že sa vidíme na pravidelnej báze, ale nie sme akože friends, úplne že friends, hej? But we know each other everything. We know each other everything? To čo je, ty kokos? Budem potrebovať nejaké English classes. We know about each other everything, hej? A teraz stretli sme sa na nejakej takej tej akcii mestskej, že Bratislavské dni, Bariaké dni, takéto dni, viete, čo tým myslím. Bola tam s frajerom a my sme boli akože ja, Paťo a dve decka, hej? A ja by som akože tak očakávala, že tak dajme tak jedno pivo, pokecáme, proste dajme sa niekde on the side, lebo oni tam boli sami. Tá moja známa s tým frajerom tam boli sami, hej? A inak aj pohlavie, aj celý tento vzťah je vymyslený, to dávam len nejaký príklad toho, tej väzby, aká je. Že není príliš spätá, ale tá väzba tam je. No a ja očakávam to, ako to je napríklad štandardné v Kolumbii, vo Venezuele, Kostarike, všetky tieto Mexiko, Guadalajara, churros, sí, claro. Toto tu je také normálne, že stretneš niekoho, let's have a beer, let's talk for a bit. Ja nehovorím, že máš so mnou stráviť celý deň, ale jak sa môže tá osoba... A to není, že ma nemá rada. Ja to vycítim, keď ma niekto nemá rád. Ja sa nepušujem. Do situácie, kedy chcem od človeka, aby som mňou hangoutoval, keď ma nemá rád. Ja to nerobím. Tá osoba povedala reálne, že no čo, ideme sa pozrieť teda tam, inam. Why? Viete, čo myslím? Áno, vy si tu teraz môžete povedať, že tu narážame na niekoho voľný čas, ktorý je jeho slobodná voľba a je na ňom, ako ho strávi a není ako keby povinný tráviť čas so mnou a je na ňom, ako ho bude tráviť. Ja rozumiem, ale prečo tu je štandardom to, že stretnem niekoho, dajme tomu aj rodičia zo škôlky, hej, máme tie isté decka v triede, hej, a s niekým cítiš, že máš vibe. To je na tomto, že ty cítiš, že máš niekým vibe a že by ste si možno rozumeli. Ale ste na tej akcii a teraz tam sa rozprávate, máte taký ten prvotný chit-chat, to break the ice a potom break the ice nenastáva zvýšenie levelu toho, že poď, ideme si dať spolu pivo a pokecať. Hang out. Let's fucking call it hang out. Tu sa všetko potom break the ice. Poď, ideme sa pozrieť hentam. Dobre, tak majte sa. Čaute, radi sme vás videli. What? What are you talking about? A mňa to vždycky tak sklame. Mne reálne teraz doplačú, lebo proste akože ja nie som závislá na týchto veciach. Viete, čo myslím? Že ja mám dosť spoločenského kontaktu. Hej, s mojim psychiatrom, psychológom, terapeutom. To sú všetko fajn väzby. Hej. Sorry, nemám psychiatra, ani terapeuta, nič. Ale zdala sa mi to celkom v pohode joke. Ale ja nie som na tom fakt závislá. Ale mňa to vždycky tak dorazí, že prečo nás teraz tento týpek dičol? Prečo si s nami nedal jeden drink? Prečo si s nami nedal jedno pivo? Prečo s nami neostal aspoň pol hodinu až 45 minút, kým si teda povedal, že tá konverzácia nikam nevedia a ideme do Toto mne strašne vadí, strašne ma to vytáča, lebo je to strašne také, nevieš, čo máš robiť, že dobre, idem mu teda navrhnúť, že čo, dáme pivko alebo tak, alebo mal v pláne odísť. What is fucking going on with ya? Jesus. Ja mám také nervy na toto, vážený. Ja mám na to strašné nervy. Vy si to možno neviete ani predstaviť, aké ja mám na to nervy, ale to sa nedá ani opísať. Celé zlé, viete čo, ako je mi zlé.
Je mi zle. Ďalej, viete čo, ideme rovno na tému vzťahy, ale teda s obsom. Dám vám všetkým také ponaučenie a môžete v komentároch zase povedať, že u mňa to tak nebolo. Dobre, u teba to tak nebolo, Nancy. Alebo že Ninka, u teba to tak nebolo? Dobre, hovorím z mojej skúsenosti. Dobre, moja skúsenosť je taká, že ak plánujete si zabezpečiť psa predtým, ako viete, že by ste chceli dieťa, don't do it. Don't do it, Ninka, don't do it. Ja si pamätám, ako sme si kúpili Enza, ja som na to strašne som na to tlačila kúpiť si Enza, lebo sme chceli mopsa a ja som reálne, Paťa, proste pušla k tomu extrémnym spôsobom, že určite chceme psa a my sme boli fakt, že happy asi 3 roky s Enzom, až dokým sa nám nenarodilo bábätko. Hej, Enzo bol naše prvé bábätko, no reálne, že oslavy narodenín. Ja mám fotky z oslavy narodenín, keď som mu dala upiecť psiu tortu a pozvala som hosti na Enzové narodeniny. How fucking ridiculous is that, first of all? A po druhé, narodením bábätka ten pes ide na druhú, možno aj niekedy 3., 4. kolaj, lebo keď nie ste vyspatí, najedení, vycikaní, vysprchovaní a nemáte naozaj vyplnené vaše potreby, tak je veľmi náročné tam ešte ako keby vyplniť potreby vášho psa. Proste to tak je. Hej, to je akože Maslowová hierarchia potrieb. A dojde mi to teraz akože nie tak... Čo tam je, aká emócia? Je to taká lútosť za toho psa. Lebo 3 roky bol kvázi ako taký jedináčik, ktorého si každý rozmaznával. Reálne mi nevadili chlpy. Mops je na absolútnej pyramíde, čo sa týka plzivosti, číslo 1 vo zvieracej ríši. Plzivosti? Dumb bitch. Počkaj, plznutia. Hej? Je to naozaj, že kritické. Dajte si to do Google, whatever. Ak hľadáte zviera, ktoré najviac plznie, je to mops. Nemusíme sa tu ani hádať, nemusíte mi písať do komentárov, že môj Bernardín strašne plzne takisto, môj buldeček takisto, on to má také špicaté a krátke chlpy, ktoré sa zapichávajú do svetrov, ale aj čivava plzne. Nie, je to mops. Mops, neviete si predstaviť, čo to je za plznutie. It's disgusting, it's gross. Ale mne to nevadilo tie prvé 3 roky. Ja som s tým bola absolútne stotožnená, bolo to fajn. Proste povysávalo sa tam, kde sa dalo, spal s nami v posteli, another gross thing. Proste ja si to neviem momentálne predstaviť. Ako náhle sa mi narodilo to dieťa, tak pre mňa tá hygiena nejaká začala byť, že extrémne dôležitá, čo sa týka tohto. Že chlpy v posteli, že what are you, fucking psycho? Horrible shit. No a toto mne dojde strašne nefér voči tomu psovi. Takže ja by som chcela len naozaj apelovať, ako by nejaká pani učiteľka na základnej škole povedala rodičom na rodičku. Chcela by som apelovať na to, že kúpa psa predtým, než máte dieťa, je fucking bullshit. Extrémny bullshit. Lebo niekedy tá kúpa psa, viete čo je? Že máte strašné nutkanie mať dieťa. Naozaj. Je to tak, ja už mne tíkali biologické hodiny tak, že som chcela psíka, to bolo naše prvé dieťa. Fakt som si tam nahradzala také tie potreby mať dieťa s tým Enzom, lebo to nebolo normálne, čo sme my s ním robili proste. Hej, kostýmčeky kupovali a proste dávali mu mašličky na krk a akože naozaj sme ho mali jak dieťatko. A keď sa na to pozriem objektívne s takým odstupom času, tak vidím, že to bola taká tá personalizácia toho, že som ready. Personifikácia, sorry. Dneska není ten Miriam Webster deň. Čiže že tam bola personifikácia toho zvieratá na dieťa. Chápete ma? Veľakrát, možno to aj vidíte, ľudia, čo nemajú deti, ale biologicky to neojebeš. Biologicky to neojebeš, aj keď máš dôvody, prečo nemať dieťa. Biologicky neojebeš to, že potrebuješ mať dieťa. Niektorí to tak cítia, majú tie hormóny tak nastavené a hlavne u žien to vidíte, že majú psíkov, porad sa s nimi olizujú v tých kaviarniach. Počúvate, to není normálne. Proste olizovať sa so psom v kaviarni není normálne. Akože poďme si o tom povedať možno viac. Keď vidím človeka sa olizovať so psom, tak chcem volať ani neviem na akú inštitúciu. Že či sociálka, alebo PETA, alebo rovno, že psychiatria, neviem. Lebo proste fakt si vymieňať sliny so psom, kde na 100% vieme,
že bakteriálne prostredie v psačej hube je 1000-krát horšie ako záchodová misa, mi dojde fucking sick. Ale zoberte si naozaj, že koľko žien okolo vás má psa alebo mačku a robia z neho babetko, že niektoré ženy nemôžu mať deti. Vtedy je to v absolútnom poriadku, ale možno aj v poriadku, keď ženy chcú dieťa, ale z nejakého dôvodu, či už ekonomického, alebo sociálneho, alebo partnerského, sa rozhodnú nemať deti a povedia si, že si to naplňa tým psom. Ale aj to je v pohode. Akože je to v pohode. Len nerobte to, že keď viete, že chcete mať dieťa a kvázi všetko tomu napovedá, že budete mať dieťa, ale najprv si to chcete skúsiť na psovi, that's not good. It's not it. This is not it. Lebo ja to poviem úplne, jak to je. A môžete ma tu ukrižovať, môžete ma tu zlinčovať, kľudne ma stiahnite z kože, vyberte mi mozog, namočte ho do octu, do sojovej omačky, potom si ho nasekáte, kľudne ho zjedzte. What? Necítim a nemyslím si, že mám takú istú emocionálnu väzbu so svojím psom ako po porode. Ako pred porodom. Nechcem povedať, že nič k nemu necítim, ale pred deťmi to bolo, že normálny vzťah so psom je 100%. Ja som mala k Enzovi, že 180%. Tu my sme boli ňuňáškovia, my sme sa ňuňkali, my sme chodili na výcvik, my sme chodili na cvičak. To všetko bolo prispôsobené psovi. Chápete ma? Viete, čo tým myslím? This episode is sponsored by Mytická. The Agua Mineral. Optimálna mineralizácia spolu s nízkym obsahom sodíka, vyváženým pomerom vápnika a horčíka z nej robia minerálku vhodnú pre mňa aj pre vás na každý deň. Držíš v zápche, v robote nervy alebo doma Sodoma, Gomora? V pohode s Mytickou. Inak povedané, keď ti život prináša citróny, sprav si citronádu a zostaň hydratovaný s Mytickou. Mytická v pohode. Ja som ho brala do roboty a keď som vedela, že bude pain in the ass during the meetings. Ja som vedela, že ten meeting bude úplne na hovno, lebo ten pes, náš pes je taký aký my, čiže je asshole. A nebolo to proste chill meeting. A počujete, po pôrode, keby to mám dať do IMDb percentáže, tak je to max 38%. Že max. Že v dobrý deň je to 38%, v zlý deň je to 19%. Ja to priznávam, v zlý deň mám 19% vzťah k svojmu psovi a ja to proste neovplyvním. Ja som si písala aj s chatom GBD, že čo to je, že it's absolutely normal. A je to normálne spôsobené hormónmi, materskými hormónmi, pretože vy sa snažíte ochrániť svoje dieťa pred absolútne všetkými aspektami nebezpečenstva a váš mozog vyhodnocuje aj psa ako nebezpečenstvo, aj keď to je mops, ktorý vlastne nemá sánku, má len taký otvor, ktorý otvára, je to celé sploštené. Hej? Pozrite si rentgen, inak mopsej hlavy, then you will understand what kind of creature it is. A je to spôsobené hormónami, hormonálnymi shiftami vo vašom tele, ktoré vysielajú signál, že no, do not show love to your dog. Here is your baby. And show love to your baby. Show love to your baby. Do not show love or express love or feel love towards your dog. That's normal hormonal imbalance or balance in your woman's body after pregnancy. Yup. Niektoré ženy potom reportujú, že sa to vráti späť, tá láska k tomu psovi, ale tak dobre vieme, koľko sa dožívajú psi. Mops. Ty kokos, v ideálnom svete 15 rokov, 14, 13, hej, náš má 7 rokov, Enzinko má 7 rokov. Akože ja fakt by som chcela, aby sa to vrátilo späť, lebo mne to dojde strašne ľúto, že od 3 až doteraz, odkedy máme Axela a Stelu, tak chudačík, jasne, má naplnené všetky potreby, čo sa týka existencie. Jedlo, pitie, pohľadkanie. Samozrejme, u Patrika sa nič nezmenilo, lebo on nerodil. Hej, ako ja vám to tu oznamím, tak jak to je, Patrik nerodil. Ani jedno dieťa, ja som porodila. Čiže u neho neboli žiadne hormonálne shifty. Z neho nevyšla placenta hneď po pôrode. Hej. Z neho nevychádzali zvyšky krvi a rôznej melazmy po pôrode 4 týždne
do poporodnej vložky. Z neho vlastne nevychádzali tieto veci. Patrik sa nepokúšal ani kojiť, ani nič také. Čiže on samozrejme nemal túto shift. Môže sa to vrátiť? Nemusí. Každopádne, ak je o psa postarané, ChatGPT mi to povedal, že ak má proste postarané o jedlo, ak má postarané o nejaké pohodlie. Zase akože let's be honest. Jeho situácia sa ekonomicky zlepšila. Boli sme v byte, 50 m štvorcových, kedy sme ho museli fakt chodiť venčiť von. Teraz má voľnú plochu, vonkajšiu, vnútornú, akúkoľvek chce. Hej. Chodí sa vyhrievať na patio ako korytnačka, chodí von vždycky s kočikom, takže ako to je posrané, ale už nemám to nutkanie tej fyzickej lásky so psom. Hej. Nech to znie akokoľvek. Nemám tú potrebu mu vymačkať ksicht ako predtým. Hej? And it's kind of sad. It's sad. Potom by som chcela povedať pár ďalších vecí. Máme veľa toho. Recyklovateľné sáčky na psie hovna. How does that work? I'm sorry, but I really need to know how does that work. Why is it recyclable? Prečo? Hej, dajme si chat GPT, nech nie som úplne primitív. Lebo moja taká myšlienka je, lebo minule som bola v tom nejakom zoodome a kupovala som tie sáčky, hej, a tam bol, že recyklovateľný materiál, alebo že raw fucking bad, horrible plastic bag for the dog shit. OK? A ja, že dobre. A samozrejme tie recyklovateľné boli asi o 3-násobok drahšie. A ja som sa spýtala tej pani, čo tam robila, že dobre, ale že prosím vás, že to jak funguje, že pes sa vysere, ja zoberiem to hovno do toho sáčku a ja to vyhodím a teraz akože jak sa bude recyklovať ten sáčok? Že vyberú to hovno a akože zase to použije na nejaké PET fľaše, napustí sa tam Fanta a že tak? Alebo teda mňa až to teraz napadlo a možno to je tá pravda, ale tak mali to komunikovať inač, hej, že to je vytvorené už z recyklovateľných materiálov a toto je tá konečná doba toho sáčku, kedy this is it. Ale nemyslím si, že tak bolo. Nie. Viete, čo myslím? Že ako funguje recyklovateľný sáčok pre psie hovna. I just want to know, you know? I just really want to know. Recyklovateľné sáčky na psie výkaly fungujú veľmi podobne ako bežné plastové vrecká, ale sú vyrobené z materiálov, ktoré sú šetrnejšie k životnému prostrediu. Existuje niekoľko typov a ich fungovania sa líši podľa použitého materiálu. Biologicky rozložiteľné kompostovateľné sáčky. Z čoho sú vyrobené? Z prírodných materiálov, ako je kukuričný škrob, polyméry z rastlinných zdrojov. Dobre. Po použití sa môžu rozložiť v priemyselnom komposte, prípadne v domácom, ak si certifikované na domácu kompostáciu. Rozkladajú sa rýchlejšie ako bežný plast, OK? Nezanechávajú mikroplasty ani toxíny. Po použití by sa mali triediť ako plast, ak sú čisté, čo je problém, keď obsahujú výkaly. Well, I'm sorry to tell you, yeah, that's their fucking purpose. Akože, viete, čo myslím? It's fucking stupid. V praxi sa však väčšina nerecykluje, lebo kontaminovaný plast so zvyškami výkalov nie je vhodný na recykláciu. Boom! Fucking bingo, bitch! Ježiš, ja som taká nasraná. Viete čo? Z nás tu robia len debilov. Z nás tu na tomto Inak mám presne tak hodinu pred kramami. Takže som chcela ešte rýchlo stihnúť tento podcast, lebo reálne, že o hodinu už zo mňa bude little butterfly that's so fucking cute and very gentle. Takže chcela som byť ešte angry woman for last hour. Ale reálne, že akože napíšte mi do komentu. Don't please forget to share and subscribe and write into the comment your experience. Nie, tak som to nemyslela, ale že čo za blbosť je toto? Ja tomu normálne nerozumiem, že to niekoho vôbec napadlo, že Billy,
poďme vymyslieť business plán. A on, že jasné. Vieš čo je stále také ongoing? Psi musia srať. Tak jak ľudia si musia vytierať riť. Dobre. A vieš čo? Poďme vymyslieť niečo, čo bude drahšie jak klasický produkt a budeme to skrývať za to, že to je environmentálne friendly. Wow. Poďme vymyslieť recyklovateľné sáčky pre psie hovna. Jesus motherfucking Christ! Viete čo, aj celý ten odrb s tými plastovými fľaškami, preto ja sa strašne rada hádam s ľuďmi, ktorí sú akože enviro založení, lebo choďte, a nie začína to u seba. Viete čo začína u seba? Šikana. Choďte teraz všetci za svojimi deťmi a povedzte im, nech nešikanujú ostatné deti a nech nie sú oni obete šikany. To im choďte vysvetliť. A nie, že enviro, že keď niekto zje pribináčika, tak proste nech správne spracuje tam, kam to má ísť. Lebo pozrite sa len jeden Netflix dokument, celé to šialenstvo akože recyclable, neviem ani, jak sa to volá, počkajte, ja vám to poviem. Recycling shame. Presne na Broken on Netflix, to je proste rôzne, akože témy sa tam robia, že čo je ako keby zlé, hej? A toto, že documentary about how recycling and plastic are really a scam. Vy si uvedomujete, že ako náhle vhodíte fľašu plastovú do toho automatu, ktoré vám dávajú peniaze naspäť alebo kredit do toho obchodu, vy si uvedomte, že sa to tam stláča, že tie fľašky už nebudú nikdy naplnené. To je len psychologický faktor, že ty to máš urobiť kvázi za nich, že to máš pozbierať krásne a psychologicky sa máš cítiť fajn, že si to tam doniesol a dal to do toho stroja, ale to nemá nič spoločné s environment fucking friendly shit. Nič. Hej? A proste toto, to je proste strašný scam. A recyklovateľné psie sáčky mi dojde, že you guys think that I'm so stupid that I'm gonna buy recyclable plastic bags for dogs full of shit. Full of dogs shit. How you gonna fucking recycle it? How you gonna fucking recycle it? Dobre, to by sme mali. Čeknite si to. Broken na Netflixe o tom, ako sa rieši plastic waste. Dobre? Čeknite si to, je to masaker, je to brút. Ja nejsem opäť ten akože spektrum, teda si pozerám všetky dokumenty, ale tieto dokumenty sú podľa mňa eye-opening toho, že yeah, we live in a world where we are just stupid ants and just do stupid shit. Yeah, that's how it is. Dobre, ďalej tu máme ešte tejto izby, videli ste to na tom Instagrame? Tú izbu, ako som prerobila? Videli ste to? Áno, to je súčasťou mojej personality, že keď sa do niečoho pustím, it's fucking legit. That's how it is. Trvalo mi to celý deň urobiť tú izbu, vyšlo ma to asi 500 €, lebo tá posteľ stojí 200 a hentie boxy z IKEA stoja každá po 75 plus nejaké police. Reálne za 500 € máte urobenú izbu pre 2 deti. I love it. Fucking love it. Dobre. Ešte toto som chcela prebrať. Je to téma, ktorá sa deje v rámci toho, teraz úplne si vymýšľam, lebo neviem premostiť, počkajte. Čo som to chcela? Je to spojené s touto izbou, hej? Axel tu mal posteľ, ktorá bola strašne veľká do tejto malej izby. Úplne to nerobilo službu tej izbe, zmenšovalo ju to, robilo ju to takú pochmurnú, zaondenú, trebalo to tu prevzdušniť, hej? Pardon. Inak keď vyzerám takto, je lepšie negrgať, lebo ono to spolu potom nehrá. Keď mám make-up, keď vyzerám dobre a grgnem si, je to také prekvapivé, ale keď vyzerám jak vodič náklaďáku a mám si grgnem, tak ešte si človek povie, že fuj, tak ono je fakt, že otrasná. Hej, akože I see it. Postavili sme tú posteľ a teda akože bola to taká motivácia Axela spať samého v posteli. Hej? Čo je naša taká motivácia už rok asi, alebo
hej, odkedy tu bývame, že bude mať novú izbičku a môže bývať sám, lebo dovtedy spal s nami kvôli tomu, že nemal vlastnú izbu. No, ak sa bude mať 5 rokov, podľa ktorý tu máte už deti, ktoré spia od 1 roku sami v izbe, podľa ktorý od 2 mesiacov, ak ste Američania. Hej. Ak ste Korejčania alebo iné azijské štáty, tam spia deti v manželskej posteli rodičov niekedy do 11-12. Hej, je to bežné. V Ázii je bežné, že deti spia do takéhoto vysokého veku s rodičmi. Asi to záleží aj z jakej vrstvy je to dieťa, ale oni to berú tak, že proste to dieťa sa cíti bezpečne a hlavne váš ten parasympatetický systém, keď cíti rodiča, aj keď spíte, tak vy to vnímate nevedome, hej, že ste v bezpečí, lebo dýchovo, pachovo vnímate, že tam niekto vedľa vás je a že to je ten rodič, ne? A že to nie je nejaký úchyl. Proste rozumiete, čo vám hovorím? No, a Axel spal prvýkrát sám v posteli teraz a mne to došlo normálne, že ja som nebola na to ready. Chápete, ja? Lebo, veľakrát sa nám už stáva za posledné 3 mesiace, lebo Stella už je tiež na to dosť veľká, že môže spať už v posteli, lebo ja nejsem úplne za to, že co-sharing the bed the whole night since the birth. Mne sa nedalo kojiť, to všetci vieme, čiže som nekojila a veľa príbehov je, kedy matka zalahla dieťa, súrodenec zalahol dieťa. Aj toto by som v živote nemohla by som dovoliť, aby sa toto stalo v našej rodine. Čiže vždycky, aj keď dieťa zaspí v posteli, ja ho preložím do tej postelky minimálne do tej 6 ráno, alebo kým to dovolí to dieťa a potom teda môže ísť naspäť na chvíľu do tej postele. Ale ako náhle je nejaké dieťa v posteli do veku 3 rokov, ja som stále v takom alert mode. Mám z toho stresy proste, hej. Duli a rôzne ženy z fariem mi môžu teraz napísať, zavolať, pošlem telefónne číslo a možno ma presvedčať o opaku, že nie, materské telo je prispôsobené na to, aby spalo aj s 2-týždňovým babetkom, ktoré má 4,5 kg, má veľmi jemné klbiky, hlavičku ešte nemá dorastenú, je to prispôsobené, materský inštinkt vie, čo robiť. No, tak prosím ťa, Milka, shut the fuck up, first of all, thank you very much. Second of all, I'll do whatever I will want to do. Yeah, that's right. Takže Milka, ani mi nevolaj, jednoducho rozumiem, absolútne rozumiem skin to skin, absolútne rozumiem teplu toho, že dieťa potrebuje cítiť mamu. Dá sa to ale v noci či cez deň. V noci je to za mňa nebezpečné. Tie cons sú za mňa viac ako tie pros. Proste I don't fucking believe my body. I don't believe my body. Ja proste ja nebudem veriť svojmu drbnutému telu, že vie, čo má robiť. I'm sorry. I'm not doing that shit. No way. Anyway, keď je to dieťa staršie a má dostatočnú váhu a má vyvinuté nejaké tie, že ti povie, že choď zo mňa dole, si tlstá, si veľká a si ťažká, toto keď vám povie dieťa, tak samozrejme už je asi predpoklad toho, že to není nebezpečné. Hej? Čiže proste... Imagine. Čiže proste za mňa je to také, že to dieťa, keď už má 1,5, 2, tak môže sami spať v posteli za podmienok, kedy nemá vankúš a kedy nemá paplon. Hej? Teraz došlo k tomu, že ide už spať naozaj sám. Lenže počkajte, aby sme tu netláchali úplne od veci. Ja si chcem dať toto, že v azijských kultúrach, ako to je s tou postelou, hej? V mnohých azijských kultúrách je spoločné spanie detí s rodičmi, co-sleeping bežné a akceptovateľné, o mnoho dlhšie než v západných krajinách. Dĺžka tohto spoločného spánky závisí od konkrétnej krajiny. Japonsko, bežné je, že deti spia s rodičmi až do školského veku 6-7 rokov, niekedy aj dlhšie. Hej. Južná Korea 5 až 8 rokov, India, wow, tínedžerský vek, ako dobre, let's be fair, let's be fucking fair.
Často ide viac generačné domácnosti, kde je priestor zdieľaný. Jasné, keď vás tam 18, tak asi budete zdieľať fucking bad till you're 18 and you're gonna marry someone you never met because your parents agreed to it. Yup, that's your life. I'm sorry, you were born in India. Čína. Co-sleeping, 5-6 rokov, úspora miesta. Rozumiem, azijské kultúry musia brať ohľad na to, že ich je strašne veľa. To sú proste, tá populácia je neuveriteľná, však dobre to vieme, nemusíme sa tu hrať na geografa. A majú limitovaný priestor, hej? Ale kultúrne to tam má tiež aspekt z nejakého hľadiska. Zhrnutie, deti často spia s rodičmi do 6 až 10 rokov, výnimočne aj dlhšie. Dôvodom je kultúrna norma, hej, úzky vzťah medzi členmi rodiny, dobre? A potom až následovné je spoločné bývanie v menších priestoroch a presvedčenie, že samostatnosť príde prirodzene, keď bude dieťa pripravené. I fucking love this. I fucking love this theory. That kid will know when to sleep alone. Bože, toto milujem. Toto fakt milujem. Toto. Ja nie som ten typ, že Zlatičko, máš všetko pri tom piesočku, dám ti teraz voľný čas, alebo sa chceš hrať so mnou? Decide. It's your decision, baby. Make a decision. You are on your own. Nie som tá matka. Viete, čo myslím? Nie som úplne tá matka, ale toto sa mi strašne páči, že nepušovať tie deti do tých postielok, ročné, polročné deti samé. A ešte keď počujem slovo sleep training, I just want to flip out of my body and want to do a fucking backflip and jump into the pool full of sharks. That's what I want to fucking do. Sleep fucking training. Are you crazy? Are you fucking crazy? How many kids you gonna have? Like 7? You have only 2 kids. And you cannot fucking sleep with them? That's why you had a baby? Dobre, vypnite si ten podcast teraz. Tí, čo ste trénovali spánok vašich detí, kľudne si to vypnite, unsubscribenite, unfollownite ma. I don't fucking care. Lebo za mňa není úplne normálne taký ten sleep training, kedy proste nejaká strašne dôležitá osoba, ktorá má certifikát na spanie bábetiek, vám ide teraz hovoriť, že nechajte vyrevať vaše dieťa 5 až 10 minút samé a tak sa trénuje spánok bábetiek. Jasné, viete, jasné. Viete, čo sú plynové komory? Aj to tak podobne vzniklo, podľa mňa. Poďme trénovať ľudí, dajme ich do plynovej komory, uvidíme, kto tam vydrží dlhšie. Ja neviem, akože, prečo reve to bábätko, lebo chce byť s vami, lebo chce byť s tou matkou. Prosím vás, keď nie co-sleeping, tak aspoň dajte tú posteľku do tej istej izby. Viete, čo myslím? A že nie, ja chcem mať súkromie, chcem sa vysť, takže necháš celú noc revať svoje dieťa. Ježiš, vyplo sa mi svetlo. Čiže nechám proste celú noc revať to svoje dieťa. Dobre, vypla sa mi baterka, whatever, man. Sú 2 sleep tréningy. Jeden je taký úplne že hardkorový, že 5 až 10 minút vyrevať to decko, natrénovať ho na to, že potom ako keby nikto nepríde. Čo sa stane s mozgom dieťaťa je, že give up. The babies give up. Baby just gives up and not gonna cry anymore because he knows nobody's gonna come. Tak to je. Tak to je. Nie, neskrývame to za to, že dieťa si zvyklo a vie, že musí spinkať a že sa musí self-regulovať samo. Nie. To dieťa to reálne vzdalo, ten calling for help, calling for human connection, calling for mom, and this is it for him. Vie, že nikto nepríde, vie, že tá mama tu nie je pre ňoho a musí sa ukludniť sám. To je celé. Z kognitívneho hľadiska je to celé. Môžete ma presvedčať o opaku, je to takto. Je to takto. Prepačte, dajte si to do ChatGPT, hocikam. Jednoducho ľudia ako Gábor Maté, neuroveci, je to jednoducho potvrdené. Potom je taký ten co-sleeping, dajme tomu, že menšie zlo, keď akože máte počkať 2 až 3 minútky max, hej, a nenehať to dieťa vyrevať fakt do absolútneho bezvedomia, ale naozaj tam akože byť a stať pri ňom, ale nebrať si ho na ruky a proste ho uhladkať k tomu.
to je pre mňa ešte akceptovateľné. Som pri tom dieťati, dám mu najavo, že nie, nejdeš na tie ruky, lebo tu sú nejaké tie moje hranice a nejdeš ich prekročiť. Jednoducho budeš v tej postielke, som tam s tebou, hej, som tu s tebou, hladkám ťa, všetko je v poriadku, bla bla bla, utišujete ho Michael Jacksonom, I don't give a shit. Ešte to je pre mňa akceptovateľné, ale nehať vyrevať dieťa samé v posteli len preto, aby vy ste mohli mať 5-minútový sexuálny akt so svojím manželom, ktorý sa na to ani necíti, je lenivý, je proste mimo kondície a ani to za to nestojí. Ja neviem. 1+1 je u mňa 2. Mám dieťa, tak jednoducho je tu to dieťa a keď potrebuje so mnou spať, tak bude so mnou spať. Jakože to tak je. To tak je. Vy si myslíte, že ja nemám niekedy nervy? Že proste prečo sa všetko musí prispôsobať deťom a že tam tá strata slobody pri tom materstve je brutálna. Ja? Free spirit? Dude, freedom is everything for me. Yeah, but I decided to have kids and this is it. This is it. Preto si volím slobodu v malých rozhodnutiach, ako je jedlo, čo je pre mňa kontraproduktívne. Malé rozhodnutia v tom, že keď mám free time, I will do whatever I fucking want and do the most out of it, ale to je celé. Tá sloboda tam už nebude. Proste to tak je. Čiže keď chceš spať sám, do it. Is it gonna affect your baby? It will. Yep. Teraz to môže byť argument, ale čo národy ako Francúzsko, ktoré od 4 týždňoch jednoducho spia sami od seba? Áno, ja neviem, poznáte jednoho normálneho Francúza? Ja ne. Sorry. Ja nepoznám jedného normálneho Francúza a ja nepoznám normálneho Holanďania. To sú pre mňa cold faces. Chcem vychovať cold face? No, I don't think so. Takže toľko to co-sleeping a vrátim sa k tomu, circle back to, že ja som vôbec nebola pripravená na to, že zrazu Axel bude spať sám a nebude s nami v posteli. Mám tu ešte to druhé dieťa, ktoré akurát prichádza do tej postele, bude spať v tej posteli, hej? Čiže lenže my sme boli tak naučení s tým Axelom spať, že to bolo bonding during the bed, hej? Lenže tiež si treba uvedomiť aj toto, tu nastáva presne ten moment, že keď to dieťa chce spať samé, you let him. Akože extrémne z egoistického hľadiska by to bolo, a nie, spí ešte s nami, vieš, a tak, spí, nejak ho nalanárím na to, ale Ježiš, to by bolo hrozné. To by bolo hrozné. My na ňom vidíme, že už by chcel byť independent a potrebuje do toho trošku encouragement, hej? Miesto toho, že budem ho ja teraz prehovárať, že spí s nami. Čiže je to teraz striedavé. Keď chce prísť k nám, príde k nám. Keď chce spať v posteli, bude spať sám v posteli. Ja som extrémne na seba hrdá, pyšná, že som zvládla tento projekt, túto izbu, lebo dobre vieme, ako môj mozog funguje, niečo začnem, potom nedokončím, alebo to začnem príliš, ale toto sa mi podarilo od A po Z absolútne perfektne a som rada, že Axel má izbu, v ktorej sa cíti dobre a bude tu rád. To je absolútne, to sme si presne povedali s Paťom, že čo ti šibe, že reálne toto je brutálna izba na hangout. Hej? A kto nemal poschodovú posteľ, keď bol malý? Veď to bol najväčší excitement. Ja si pamätám, jak tu sme si dali nohy a urobili tu kotrmelce. Viete, čo myslím? Že tu sme robili kotrmelce. Potom niekto vždycky vylomil ten rošt a bol prúser. Ty kokos, dúfam, že nevylomí ten rošt a nebude zatiaľ robiť tie kotrmelce. No. Takže toto sú témičky na dnešný deň. Was I angry today? A lot? Yes, I was. That's the spirit. That's the spirit. Čiže recyklované sačky pre psov, absolútny bullshit. Ježiš, party. To hovorím až teraz na konci. Počúvajte ma. Rozhodla som sa v rámci mojej absolútnej šibnutosti organizovať svoju prvú party ever. Ever. Na Halloweena. 30.10. Áno, viem, že to je štvrtok. Ja viem, že poda ktorý musíte ísť do roboty. Ja tomu rozumiem. Ja tomu naozaj rozumiem. Ale mamičky, ktoré ste na materskej, a tak si budete musieť stať o 7 k tomu decku. Takže je jedno, či dáte uspať dieťa, pôjdete na party, dáte si 3 borovičky a do 7 musíte vytriezveť, lebo tu už budete musieť fakčiť a robiť raňajky. Takže nobody gives a shit where you are. Od 9 do 1. Hej? Bude to
hradná reštaurácia má brutálne priestory, čo sa týka svadieb, eventov. Je tam jedna brutálna sála, kde zoberiem Johnny the City, môj absolútne najobľúbenejší DJ v tejto krajine. Mali sme ho aj na svadbe, aj v lete bol na jednej svadbe. Absolútne brutálna elektronická hudba. Brut. Jednoducho je to moja hudba. Lebo už som bola nasraná opäť na to, že není tu klub, kde hrajú dobre, kde hrajú moju hudbu, nemusím byť nasraná na DJ-a a není Halloween pre mňa, pre 30 plus people. Není Halloween, ale taký ten brutálny Halloween, že si musíš obliecť fakt masku a mačacie uši to neurobia. Nie. Toto bude, volá sa to Halloween Land, akože Hello Cloudy, Halloween Land. Je tam asociácia kvázi s Tomorrowlandom, lebo tá hudba bude fakt, že taká. Nie, žiaden trance, komerčné veci, ale elektronické. Takže lístky budú v predaji, robím teraz letačík, maximálna kapacita miesta vážený je 200 ľudí. 200 ľudí na túto party. Bude súťaž masiek, budú rôzne ceny, všetko sa to ešte doladí, ale jednoducho Halloweenska night s brutálnou hudbou, s brutálnym DJom a ja budem robiť MC a kvázi to tam moderovať, čiže budem bliakať počas tej party, že či ste už všetci nadrbaní a či ste už OK nadrbaní, alebo ešte potrebujete trošku niečoho. Čiže ja sa extrémne teším. 30.10. si prosím dajte do kalendára Halloween Land na hradnej reštaurácii, OK? Another fucking projects I have, which will not be surprise. Tým, že som už niekoľkokrát o tom hovorila, že mám asi nediagnostikované ADHD, môj mozog funguje takto v rámci toho, aký je cyklus, není cyklus a jednoducho je to chaotická mind, ktorá je plná kreativity, ale nevie, čo s ňou, ako ju trošku tak zatargetovať. Robím notesy pre vyslovene ženy s ADHD, nazvime to aj type B personality, type B, dajte si to opäť do Google, čo to je type B, máte type A, to sú mamičky, ktoré potrebujú mať všetko vyupratované, absolútne všetko na svojom mieste, pripravené snečiky pre svoje dieťa, vždycky všetko pripravené, ale aj veľmi v strese. Všetko má svoj režim, veľmi organizované mamičky. Type B je opozit, ale s veľkou kreativitou a rôznymi inými kvalitami. Hej? Na trhu nie je DR, ktorý mne by vyhovoval v rámci takého niečoho, že začnem hoci kedy, od hoci ktorého týždňa, od hoci ktorého mesiaca a nemusím followovať na to, pretože niekedy ten DR nezoberiem 2 mesiace do ruky a chcem začať odznova. Niekedy ho používam každý deň. Hej, čiže robím DR pre nás všetkých. Stay tuned, everybody. This is it. Hello Cloudy Podcast, Hello Cloudy Show na Spotify, na Apple Podcast, na YouTube. Ja vám všetkým krásne ďakujem za vašu priazeň, za to, že ľúbite počúvať moje rants. Sometimes it's funny, sometimes it's not, sometimes it's serious. A vidíme sa, neviem, v terne niekedy, neviem, pošik mám niekedy, aby si v pyžame